Najväčším problémom sídlisk sú terénne a sadovnícke úpravy. Najnepriaznivejšia situácia je v oblasti trávnych, ktoré už stoja skoro 5 rokov a nemajú tieto úpravy dokončené. Dôvodom tohto nedokončenia sú polievacie vodovody, na ktoré bez ktorých nemôžu upraviť zase terén pozemné stavby a zase sadovnícke úpravy nemôžu sa spraviť len z týchto dôvodov, že nie sú tieto predošlé komunikácie a vodovody položené. Oblasť ostredkov je na tom trochu lepšia. Oblasť Pošne sam ešte v tejto etape je ako staveniskom, no už teraz sa javí, že tieto sadovnícke úpravy a tieto terénne úpravy budú v skutočnosti na tom najlepšie, že po vyhotovení sídliska aspoň doterajších známok bude ukončená táto sadovnícka úprava, ako aj terén úpravy. Ten istý problém nastáva i u ciest. Cesty sú prakticky dokončené, aj budované súčasne s výstavbou, ovšem sú hrozne zablacované, pretože premávka aut, ktorá prichádza na stavnisko, tieto cesty zablatí, takže v skutočnosti ani nepoznať, či tá cesta je hotová, alebo len ako provizorná. Samozrejme, ich dokončení ostáva zase ten istý problém, že nie sú tieto predošlé úpravy dokončené, že by sa cesty museli znova rozkopávať. Čiže ich definitívne bude zase ukončené až vtedy, keď budú ukončené práce, ako polievacie vodovody, ako terénne úpravy. Občianska vybavenosť sídlisk, ako sú školy, predškolské zariadenia, obchody, pohostinstva, tiež není najpriaznivejšia. V niektorých oblastiach skutočne zaostávala táto vybavenosť proti bytovej výstavbe. Táto situácia sa už napravila na Pošni, kde súbežne s prísunom obyvateľstva sa otvárajú aj obchody, ako aj školy, školky a materské jaslé.